Čaute, vítam vás pri dnešnom podcaste Dobrá dňa na terč. Moje meno je Alex, som tu aj s mojím kolegom. Predstav sa. Čaute, ja som Teo a fandím vo futbale Manchester United a v šípkach Crossovi. Tak ja som nepovedal, ja fandím vo futbale Arsenalu a v šípkach Nathanovi Espinalovi. A obidva sme fanúšikmi Spartaku Trnava. Ale dohodli sme sa, že budeme teda objektívni, či už voči Slovanu, alebo Dunajskej, alebo Žiline, proste keď sme fanúšikovia Spartaka, tak budeme objektívni na všetky tieto týmy v slovenskej lige. Chcete sa dodať ešte k môjmu preslovu, či nie? Nie, môžeme asi ísť. Dobre, tak čo ideme? Ideme na výsledky asi z Ligy majstrov. Ja by som si dal asi na začiatok, pôjdeme od týždňa. Tak my sa poďme pozrieť na prvý zápas Ligy majstrov, ktorý sa hral v utorok, a to je Arsenal versus Real Madrid. Tak čo nám k tomuto zápasu vieš povedať, teda, z tvojho pohľadu? No, tak bola to prakticky absolútne jasná záležitosť od Arsenalu. Ja som to, priznám sa, moc nečakal, že ten výsledok bude až taký jednoznačný, ale ono, aj keď sa pozrieme na nejaké výkony tých hráčov, ktorí tam hrali, tak to je absolútne zaslúžené zo strany Arsenalu a možno aj Real ešte môže byť rád, že to boli pre nich len 3 inkasované góly, pretože tam mal ešte dosť veľkú šancu Mikel Merino a v prvom polčase vlastne Courtois vychytal hlavičku Declana Ricea. Courtois je teda z môjho názoru, podľa môjho názoru taký jediný hráč Realu, ktorý si tak nejak zastal to svoje miesto v zostave, pretože pri tých 3 inkasovaných góloch od Arsenalu proste nemohol robiť absolútne nič. To boli proste famózne góly a Courtois proste vychytal 2 absolútne obrovské šance, či to bola tá Riceová hlavička alebo tá Merinová dorážka, ako som už hovoril. Vlastne ešte 2 hráči Realu vykopávali, dá sa povedať, z čiary, a to bol David Alaba a Jude Bellingham. To boli vlastne situácie, kedy už bol Thibaut Courtois prekonaný, ale teda pomohli mu v tej situácii jeho spoluhráči. No a výborný výkon predviedol v tom zápase Declan Rice a teraz vlastne hovorím aj nielen o tých priamakoch, ktorí boli famózne, o tom sa netreba ani baviť, ale aj celkovo, keď Declan Rice hral v tom zápase naozaj dobre, no ale proste tie priamaky fakt výstavné, keď si zoberieme, že to boli vlastne jeho prvé 2 góly z priamakov v kariére, tak nemohli byť lepšie. Fakt prvý priamy kop, proste Courtois tak očakával, že to bude kopať Saka, keďže to mal na ľavú nohu, ale Declan Rice si to proste zobral a fakt vynikajúco zatočená lopta. V tom prípade bol Courtois absolútne bez šance, no a v druhom prípade takisto, pretože Rice to kopol možno ešte lepšie ako ten prvý. Tá lopta išla proste úplne do presného vinkla. Tam to nešlo trafiť nejako lepšie. A famózne priamaky naozaj. Nečakal som, že zrovna to bude Declan Rice, ktorý rozhodne tento zápas, ale ono vlastne tú jeho kopaciu techniku vyzdvihoval vo West Hame, myslím, že aj Tomáš Souček a tu môžeme vidieť, že právom Arsenal to využíva vlastne aj pri rohových kopoch, kedy ich Rice zahráva.
No a v tom zápase vlastne dobrý výkon podal aj Mikel Merino, ktorý tiež strelil gól. Vyzerá, že Arsenal dočasného hroťáka našiel práve v ňom. Nebolo to moc jednoduché zakončenie, ale Merino sa s tým proste vynikajúco vysporiadal a Kurta bola proste takisto absolútne bez akékoľvek šance zareagovať. V prvom počase tam vlastne ešte riešila situácia, kedy si mnohí mysleli, že sa mala kopať penálta, ale ja si teda osobne myslím, že to od Raula Asencia nebola ruka, a ako ruka to bola, ale proste nemala sa pískať, pretože ho do nej nastrelili z bezprostrednej blízkosti a veľkou rýchlosťou, proste nemal na to vlastne žiadny čas nejako zareagovať a povedal by som, že by mal ešte celkom v prirodzenej polohe, takže tam proste si myslím, že rozhodca a VAR rozhodli správne, ale z Realu celkovo proste tam nebolo nič. Jednu šancu si myslím, že vybavím, čo Bellingham prihrával Kylanovi Mbappému, ale inak proste nič. No vôbec nulový Real. Vinicius nepredviedol nič. Jeho čísla v tom zápase boli katastrofálne a môžeme vidieť, že proste Real mal v tomto zápase veľa veľkých šancí a Arsenalu fakt vypracovali svojim výkonom veľmi dobrú východiskovú pozíciu do tej odvety, v ktorej ale by som ešte Real úplne neodpisoval. Áno, presne tak, lebo dokáže otočiť. Je to Real Madrid. Lebo nie je to nemožné, predsa len Real Madrid v tej Lige majstrov stále má tú svoju silu, ale ak to Arsenal vlastne nedokáže dotiahnuť do toho semifinále, tak si myslím, že to pre nich bude obrovská škoda a fakt z tejto konfrontácie proste by mal postúpiť jednoznačne Arsenal. Vlastne zaujímavá štatistika je aj to, že z 12 strel Arsenalu 11 merilo na bránu, čo znamená, že Thibaut Courtois naozaj nemal proste jednoduchú prácu a bez neho Real mohol odchádzať z toho zápasu aj pokojne s výsledkom 5-6-0. Áno. Na konci tam vlastne bola ešte tá červená karta pre Kamavingu, ale to už je taký detail, lebo to by aj tak by nehral Kamavinga, keďže šol tie karty. Takže to bola len taká posledná kvapka pre Real v tom zápase, kedy proste sa Kamavinga na konci už to nezvládol, nahneval sa a zakopol tú loptu. Zaslúžená druhá žltá a červená. No a v ten deň sa vlastne súbežne hral ešte jeden zápas a to bol zápas Bayern versus Inter, kde vlastne Bayern bol lepší, ako mali viac, predvedli naozaj vynikajúci break, kedy tam od polky, neviem, prihral, myslím, Dimarco, alebo kto to bol, a proste lopta sa dostala až do 16-ky, kde to famózne vyriešil Taro Martinez. Výborné zakončenie, naozaj zakončenie, ktoré sa v dnešnej dobe nevidí tak často, ale tak to bol veľmi pekný gól celkovo. Vo štvrťfinále Lige majstrov sme videli viacero pekných gólov, či to bol práve tento, alebo samozrejme v zápase Arsenalu, alebo ešte zápasok, ku ktorým sa dostaneme. To práve teraz, tí, čo nás sledujete na YouTube, tak môžete vidieť ten gól práve Lautara Martineza. Premenil svoje šance a to ich tak nejak položilo v tomto zápase. Proste Kane tam mal jednu veľmi veľkú šancu, kedy trafil vlastne iba tyč, ale z 20 striel Bayern nedokázal vyprodukovať viac ako jeden gól, ktorý strelil Thomas Müller, čo bol dosť pekný moment. Allianz Arena vtedy absolútne burácala, no ale vlastne ten gól nestačil Bayernu
ani na remízu a v odvete to budú mať extrémne ťažké, pretože Na San Inter Siro, no. nedostáva veľa gólov. V tejto sezóne Lígy majstrov neviem, či nedostali len 3, alebo nie som si teraz istý, ale naozaj nedostávajú góly a hrajú teda vidím dobre aj v ofenzíve, že keď sa dostanú do šance, vedia ju premeniť. Áno. Vlastne tam posledný gól dával Davide Fratesi. Takže bude to ešte zaujímavá odveta, ale myslím si, že Inter si to uchmatne už doma na San Siro. Mal zvládnuť. No ja by som sa presunul vlastne na zápas Barca-Dortmund. Na ďalší zápas. Ten som sledoval ja. No a Barca úplne dominantná proti Borussii práve. Fantasticky, či už Rafinha alebo Lewandowski. Borussia tento rok fakt slabá. 8. v lige. Ako nezačal som ešte asi, kedy Borussia bola na tom horšie v lige. Vždycky sa očakáva, že budú 6. Najnižšie 6. teda. Väčšinou sa čaká od nich teda boj o ten titul v tej Bundeslige. Ale tento rok im to nejde. Áno, presne takto top 3. No a v zápase proti Barcelone nemali skoro žiadnu šancu. Fakt, Barca, výborný výkon a Rafinha... No? Tam si vlastne vybavím len jednu tú šancu, ktorú tam mal Girassi, ale netrafil v tej dobrej situácii loptu. Áno, vtedy netrafil loptu, áno, vlastne. Inak si myslím, že Barca bola absolútne lepšia a fakt výborný výkon, dominantný výkon a tam si myslím, že o postupujúcom absolútne nie je žiadnych pochyb. Presne tak, Barca sa už postráži podľa mňa. Dortmund je fakt slabý. Bude v semifinále určite. Môže iba čakať na svojho supera. Vlastne to bude buď teda Bayern alebo Inter. Bola tam vlastne ešte taká situácia, kedy Rafinha strelil gól, ale dá sa povedať, že ho ukradol Kubarsimu, áno. Po sklepnutej lopte tam do 16 vlastne dal tú nohu a ťažko povedať, či to chcel zakončovať, alebo to iba predĺžoval. Každopádne bol by to určite gól pre neho. Rafinha to ešte pred čiarou tečol a fanúšikovia Barcelony boli v tom momente tak trošku aj naštvaní, pretože sa tam vlastne riešila dosť hraničná situácia, kedy sa mohol nachádzať v offside, ale teda našťastie pre nich to offside nebol a potom v druhom polčase sa ten gólstroj už rozbehol a opäť Robert Lewandowski, ďalšie 2 góly. Fanúšikovia Barcelony celkovo a nielen Barcelony hovoria, že Lewandowski zahadzuje tutovky, nevie dávať góly, ale proste v tejto sezóne ich už má vyše 40. 40, áno. Tak proste asi nemôžeš nejak moc nadávať na to, že útočník nepremenia šance, keď má za sezónu už 40 gólov. Podotýkam, že teda... Áno? Že myslím si, že Flick bol pre Barcelonu až prekvapivo dobrá voľba. Proste v lete sa tam v tom klube diali nejaké veci, ktoré úplne neboli pozitívne hlavne pre fanúšikov, kedy sa tam vlastne, bola tam tá kauza so Xavím, že teda... Áno, nepokračuje, áno. Poznáme. Ale nakoniec sa teda vyhodili. Potom tam bolo samozrejme to, ako pustili Ginda zadarmo a registrácia Daniho Olma. Ten nákup Daniho Olma, kedy vlastne sa nevedelo, že či ho vôbec budú môcť zaregistrovať. No ale nakoniec teda sa táto sezóna vyvíja na navzdory tomu začiatku veľmi dobre a ak sa Barce podarí urvať ten záver sezóny, tak si myslím, že ich môže čakať dosť úspešná sezóna, či už v La Lige, v Lige majstrov a aj v španielskom pohári, vlastne, kde sú vo finále
myslím, že s Realom. S Realom, hej. Bola tam vlastne situácia, aj keď nastúpil Ansu Fati, kedy sa Lamine Yamal pripýtal dole. On sa ako keby zranil, vraj. Ale on zranený nebol, myslím, že sa vypýtal dole len preto, že chcel, aby si zahral Ansu Fati. Je to, dá sa povedať, trochu smutné, že do akej situácie sa dostal Ansu Fati, pretože on bol svojho času ospevovaný, dá sa povedať, rovnako ako je teraz práve Lamine Yamal, áno. Bol to fakt jeden z najväčších talentov, nie je to najväčší, stále najlepším, respektíve najmladším strelcom v histórii Ligy majstrov, ale proste je to typický príklad na hráča, ktorého absolútne položili zranenia. Obrovská škoda, ale stále má proste nejaký ten čas a šancu dostať sa na výslnie, takže ešte by som ho úplne neodpisoval, ale je to škoda, že zatiaľ nenaplňa ten potenciál, ktorý mal. Aký mal hype proste v tom roku 22 proste. No a ešte keď sme sa bavili o tom Lewandowskom, tak podotýkam, že Lewandowski dosiahne zrejme 100 gólov v Barcelone a už sa mu to podarilo v 2 kluboch a toto bude tretí. Fakt, famózna sezóna a famóznej angažmá Roberta Lewandowského v Barcelone, ktorý mu sa aj minulý sezónu tak nejak odpisoval ten Lewandowski, že proste fanšikové Barcelony chceli, aby odišiel a nenastupoval, no ale vidím, že s tým príchodom Hansiho Flicka naozaj sa v Barcelone tak nejak posunuli hráči k tým lepším výkonom a Flick z nich dostáva to maximum, či už to je Rafinha, Yamal alebo Lewandowski, veľmi dobre hrá Pedri a samozrejme tam mladý Kubarsi, takže Barcelona naozaj nechýba je veľa k tomu, aby mali za sebou veľmi úspešnú a možno aj treble, lebo stále majú šancu na treble. Liga majstrov v pohári sú vo finále proti Realu, čiže Barca kľudne môže vyhrať treble. To by bolo neskutočné, ale druhý treble sa mi zdá, že, alebo tretí, teraz neviem. No, ja by som sa si presunul na zápas Paríž, pardon. Paríž Aston Villa, to bol takisto zápas, ktorý tam mal svojho favorita už predtým a myslím si, že Paríž svoju úlohu favorita splnil. Jasné, na 100%. Aj keď výsledkovo to možno neodpovedá, možno Paríž mohol dať viac gólov, ale nejaké veľké tutovky ako tam zahodené nemali. Skôr to bola absolútna dominancia, čo sa týka proste aj toho držania lopty. Proste Paríž bol lepším tímom, Aston Villa prišla s tým zámerom proste udržať nejaký nájdený výsledok do odvety, čo sa im úplne nepodarilo, pretože ten tretí gól v ich sieti bol pre nich dosť zbytočný. Myslím si, že ak by ho Aston Villa nedostala, tak by sa ešte tie šance do tej odvety nejaké dávali, ale takto si myslím, že Paríž by si to už mal vo Villa Parku postrážiť a postúpiť. Krásny gól tam strelili vlastne aj Due, aj Kvaratskhelia, ktorí vlastne teda nejak tak chytili formu a celkovo ten útok Paríža je naozaj nebezpečný. V tejto sezóne je tam samozrejme vynikajúci Ousmane Dembele, mladý Desire Due a takisto sa chytil aj Kviča Kvaratskhelia. Aston Villa vlastne strelila gól z takého jediného breaku, čo mali. Morgan Rogers takisto prežíva celkom dobrú sezónu. Hej, ten tiež hráč, ktorý takisto ešte môže byť na výslení. Myslím si, že ešte o ňom môžeme a budeme počuť v budúcnosti. Ale myslím si, že Paríž teda z tejto dvojice bude v semifinále a pravdepodobne teda s Arsenalom. Vlastne asistenciu tam mal aj práve Ousmane Dembele, tiež veľmi peknú, celkovo Paríž v tomto zápase stredil 3 veľmi pekné góly a teda Paríž bude zrejme v semifinále, aj keď
ešte to nemajú isté, bol tam vlastne ešte neuznaný gól Hakimiho, ktorý ale bol neuznaný právom, Áno, áno. absolútne jasný offside, že tam nejak moc nie je o čom. Takže toľko asi k Lige majstrov. No a my sa teda presúvame na Slovenskú ligu, kde začneme s Spartakom Trnava proti Podbrezovej. K tomuto zápasu teda Trnava hrala veľmi, no nielen Trnava, ale Podbrezová. To bol veľmi behavý futbal, veľmi zábavný teda. Nebola to istá výhra Trnavy. Podľa mňa Podbrezová kľudne mohla remizovať s Trnavou, ale čo chcem vyzvihnúť je hlavne gól Roberta Picha, ktorý sa zapísal do klubu ligových kanonierov, čiže stovkárov, ľudí, ktorí dali 100 gólov v prvých ligách sveta. No a neviem, čo ešte čo ty chceš tomuto zápasu povedať, teda určite áno. No tak myslím si, že tam Podbrezová mala šanca na to, aby z tohto zápasu odišla s lepším skôr ako s prehrou 2-1. Trnavu tam dosť podržal Žiga Frelih, ale aj Libor Holík, ktorý tam vlastne vyhlavičkoval strelu Petra Kováčika. Myslím, že z brány. Potom tam Podbrezová mala aj ďalšie šance. Šancu tam mal vlastne aj Robo Pich, ktorý teda okrem toho gólu mal dať aj ďalší, keď po chybe Ira Younga netrafil prakticky prázdnu bránu, aj keď to nebola jednoduchá pozícia. Ale Trnava v tomto zápase, no, nebola to, ako si hovoril, vôbec istá výhra, ale hlavne, že prišla. Ale Podbrezová od začiatku zápasu sa snažila hrať proste ofenzívnejšie. Nakoniec teda dali ten gól. Potom proste čo si Trnava absolútne trestuhodne nehala zabehnúť za obranu Štefánika. Ten to už to veľmi dobre pripravil Smejkalovi a potom teda Trnava do toho zapla. Strelil tam Robo Pich ten svoj stý gól. Veľká gratulácia, veľmi pekný moment, aj keď oslavoval s Mišom Ďurišom. No a potom vlastne v druhý polčas mal taký nejaký rovnaký začiatok ako ten prvý, ale potom tam bola, myslím, že po Ujlakyho dobrej práci dobrá prihrávka vlastne Víkoviča, ktorý to pekne poslal na nohu Jakubovi Paurovi a ten už nejak nemal problém skorovať. Jeho gólovo vlastne najlepšia sezóna v drese Spartaka. Áno, 6 gólov má. Pozitívum, že aj on tak ako nejaký taký druhý útočník, keďže samozrejme stále je v základnej zostave a tým hlavným rotovým útočníkom Michal Ďuriš, ale dobré, že aj Jakub Paur tam nejaké tie góly strieľa. No a teda vlastne tento týždeň, teda konkrétne už zajtra čaká zápas v semifinále poháru. To mám doskutnuté už aj. So Slovanom, kde verím, že bude dobrá atmosféra, aj keď vlastne prišla informácia, myslím, že včera. Áno, 5000 lístkov predaných, čo je málo. 5000 lístkov, čo ako je málo, ale verím, že ešte aspoň 8000 ľudí. Teda snáď. Poslednú chvíľu a verím, že príde veľa ľudí a že Trnava by to mohla zvládnuť, aj keď samozrejme ten výsledok z prvého zápasu, myslím si, že je taký, že Slován si povedal, že je spokojný. Trnava si povedala, že je dobrý, aj keď nie je dobrý, ale je rozhodný hrateľný, takže tomu sa povedeme už potom do detailov. Hrateľné pre oba kluby, samozrejme favorit je určite Slován, o tom sa asi... To asi je každému jasné. Nemusíme baviť, ale Trnava je na svojom štadióne proste veľmi silná, aj keď to v posledných zápasoch moc neukazovala, tak si myslím, že by mohli postúpiť, aj keď samozrejme určite je favoritom, ako som hovoril, Slovan Bratislava. To už si potom natipujeme ako na konci tohoto, ako to dopadnutie zápasy na teda tento týždeň. No a to je asi k
Trnave všetko. Ja by som išiel teraz na zápas asi DAC Slovan. To je asi taký zaujímavý zápas. Ten zápas som ja nevidel, ale vlastne už tam Ani ja. prvé, čo pútalo pozornosť, bolo choreo fanúšikov Slovana, ktorí Áno. vlastne tam Ukážeme si. Tak na fanúšikov DAC útočili. Videl som, že DAC vraj chce podať teda sťažnosť na to choreo. Ja úplne neschvaľujem takéto veci, že by sa ľudia mali proste odsudzovať len pretože proste fandia nejakému klubu a neviem, som zvedavý, ako sa to vyrieši zo SFZ. Dostanú pokutu, minimálne pokutu dostanú. Určite možno zatvorenie štadiona na jeden zápas. Takže... Ale celkovo k zápasu by som povedal, že ako ja som samozrejme nevidel, ale opäť sa ukázala tá sila Slovana, že aj napriek tomu, že prehrávali 2-0, ešte v 77. minúte, tak proste sa dokázali nejak hecnúť a dali vlastne tie potrebné 2 góly na tú remízu. V tejto chvíli sú vlastne teda prví v tabulke pred Žilinou o 11 bodov. A to už je veľký náskok strašne. Zápas k dobru, takže ale tu myslím si, že o majstorovi nie je absolútne žiadny pochyb. Tiež si myslím. Zaujímavý môže byť ešte boj o to druhé miesto, kedy tam vlastne teda má teraz rovnaký počet bodov ako Žilina. Ale Žilina má zápas k dobru. Má zápas k dobru. A takisto môže byť ešte zaujímavé aj tie konfrontácie medzi Košicami, DAC a Podbrezovou. To bude zaujímavé, fakt. Tie už nie sú na tom tak rozdielne, čo sa týka počtu bodov. Vlastne 20. gól strelil v sezóne Tigran Barsegian od čias Andráša Šporára, myslím. Tu máme teda konečne 20-gólového strelca. Takisto to bol veľmi pekný gól, keď to tam sklepol. Ja som si teraz istý, či to bol Tolič. Tuším. Ale Barsegian to spravil výborne a pekne to z otočky zakončil. Takže k tomu zápasu asi len toľko hovorím, ja som ten zápas nevidel, takže neviem moc sa vyjadrovať k tomu výkonu. Ani áno. Keď sa pozrieme na štatistiky, tak Slovan bol lepší, jasné. Či sa týka držania lopty, takže asi zaslúžená remíza. Potom sme tam videli dosť veľmi na štadióne v Michalovciach, kedy sa vlastne 3-3. skončil 3-3. Tam to bolo divoké. Pre Banskú Bystricu je to obrovská škoda, pretože výhra by vlastne z hľadiska boja o záchranu Dukle dosť pomáhala. Takto sú stav na poslednom mieste o 3 body za Ružomberkom, ktorý remizoval 2-2 s Trenčínom, tiež stratili, ale videli sme v Michalovciach veľa neuznaných gólov a dvojgólový nástrel Lakyho Ezeha, presadil sa aj Rimarenko, klasický strelec. Aj veľký comeback od Michaloviec, ktorý vlastne v posledných 10 minútach riadneho hracieho času ešte dokázali vyrovnať. Áno, za 6 minút vyrovnali, to pozerám. Aj Banská Bystrica chcela tam podávať sťažnosť na SFZ, pretože sa domnievajú, že by nemal byť uznaný, respektíve, že jeden z gólov, ktorý strelili, vraj mal byť uznaný, takže uvidíme. Každopádne bol to určite pekný zápas a som rád, že aj v skupine o záchranu môžeme vlastne vidieť
6-gólové zápasy a je to určite dobré pre tú lígu. Mhm. A potom tam bol teda ešte, ako som hovoril, zápas Ružomberka, ktorý remizoval s Trenčínom 2-2. Trenčín strelil v tom zápase pekné góly, strieľali ich Fiala a Bariš, naozaj to pekné strely dvoch. No a potom teda Ružomberok vyrovnal zásluhou Dobonkoša a Hladíka, ktorý takisto už v tejto sezóne chytil nejakú tú formu, streleckú áno. Aj keď 8 gólov môže byť pre niekoho málo, ale Jan Hladík naozaj rozstriedal sa v Ružomberku a je pre nich veľmi platným hráčom. No a pre Ružomberok je aj ten bod z toho zápasu dobrý z hľadiska toho, že sa chcú zachrániť, pretože nemajú stále ďaleko od toho, aby zostúpili do druhej ligy, sú stále iba 3 body za Banskou Bystricou. Takže bude to tam určite zaujímavé aj vlastne z hľadiska toho boja o záchranu. Ružomberok bude hrať s Banskou Bystricou vlastne aj v stredu v rámci semifinále poháru. Áno, tam o finále, áno. V prvom zápase zvíťazil 2-1, takže budú obhajovať ten výsledok. Vidíme, či vlastne druhýkrát po sebe postúpia do finále. To je asi, že sa Slovácko má údajne zaujímať o ich trénera, konkrétne o Davida Oulehlu, ktorý by sa teda mohol stať novým trénerom Slovácka. Uvidíme. Slovácko už vlastne od čias toho odchodu Martina Sviedíka hľada nejakého toho trénera, ktorý by tam urobil nejaké úspechy, nevyšlo to so Smetanom, takže vyzerá to tak, že znovu chcú zaloviť v tej našej lige a myslím si, že Oulehla v Skalici predvádza dobrú robotu. Preto len na začiatku sezóny to vyzeralo, že Skalica je jasný zostupujúci a jasne skončí posledná, ale aktuálne od toho majú ďaleko. No a potom sme tam samozrejme videli ešte odložený zápas Košíc so Žilinou. Takže toľko asi k Slovenskej lige. No ja by som sa ešte chcel vrátiť k tomuto, čo povedal teda generálny manažér Slovana Bratislava Ivan Kmotrík mladší. Povedal, že nelietam v oblakoch, vyhrať konferenčnú ligu je reálny sen. Čo na to hovoríš ty? Lebo podľa mňa Slovan nie, že má šancu vyhrať tú konferenčnú ligu. Ja si myslím, že nejaké semifinále, štvrťfinále by uhrať vedeli, keď tam je teraz celie. Ja si myslím, že by to uhrať dokázali. Aký máš na to názor ty? No, ako nemyslím si, že to je úplne cestné tvrdenie, aj keď možno trochu trúfale. Predsa len Slovan v tejto sezóne ukázal, že v tej Európe rozhodne vedia zahrať dobre a nejakú tú svoju kvalitu na to byť konkurenceschopný napríklad aj v konferenčnej lige majú. A ako si hovoril, proste vo štvrťfinále je Telie, ktoré hralo so Slovanom v predkole Ligy majstrov. Slovan ich vtedy absolútne zničil, hlavne doma teda, keď vyhrali 5-0. Otázka je, či to nie je, hovorím, moc trúfalé tvrdenie od Ivana Kmotríka, ale myslím si, že Slován za pár rokov kľudne môže byť víťazom konferenčnej ligy, aj keď ešte by som to moc nepreháňal. Ale kvalitu hráčov na to majú, aj keď nie úplne všetci hráči majú v Slovane kvalitu na to, aby sa toto mohlo tvrdiť, ale ako hovoril aj Ivan Kmotrík,
má tam prísť k nejakej tej zmene v kádri. Vravel, že 6 až 8 hráčov by mohlo prísť. Takže... No a ešte tréner Vladimír Vajs starší hovoril o budúcnosti hráčov Slovana Bratislava. Tak ako vidíme, Kucka zrejme skončí po sezóne Slovane, to isté aj Vladko Vajs. No a Kašiovi končí zmluva v júni a sú s ním v rokovaniach, tak uvidíme. Čo... Otázka je aj... Áno. Otázka je aj, aký zmysel by malo možno predĺžovanie niektorých hráčov, lebo keď si zoberieme napríklad Vlada Vajsa mladšieho, tak ten si ako so všetkým rešpektom k jeho osobe, pretože je to bol to vynikajúci futbalista, ale myslím si, že pre Slovan už proste nejak moc potrebný nie je a myslím si, že najviac sa odzrkadluje to, čo predvedol v derby zápase, kedy dostal absolútne zbytočnú červenú kartu a oslabil svoje mužstvo v zápase, ktorom by zrejme asi vyhrali. Takže myslím si, že Vajs pre Slovan už nejak veľmi potrebný nie je, myslím mladého Vajsa. A teda Juraj Kucka si myslím, že ešte Slovanu pomôcť môže, ale samozrejme už takisto má ten svoj vek, preto asi bude teda končiť v Slovane. Kašia si myslím, že ešte Slovanu takisto môže niečo ponúknuť, ale takisto ako podobne ako u Juraja Kucku, jednoducho ten vek proste nezastavíš a áno. Uvidíme, či teda ho predĺžia, alebo už skončí aj on v Slovane. Tak ja by som ešte išiel teraz na Anglicko, ale dal by som iba také, že fakt, že zápasy, že tie najdôležitejšie, čo sa stali, lebo nie sú úplne podstatné napríklad taký, ja neviem, Brighton a Leicester, to všetko úctou. Vlastne sme tam videli teda jasnú výhru Manchester City, aj keď to moc nevyzeralo jasne cez zápas, predsa len prehrávali 2-0, čo vyzeralo, že ako by Crystal Palace mohol v tom zápase uspieť, ale potom vlastne ešte do polčasu vyrovnal De Bruyne s Marmušom a potom už v druhom polčase teda to City zvládlo a stále teda zostáva a bojuje o tú Ligu majstrov. Čo keď si zoberieme, že City má proste najhoršiu sezónu za posledné roky, že proste je to pre nich absolútne tragická sezóna, tak aj napriek tomu proste môže ísť do tej Ligy majstrov. Takže to sa práve ukazuje, že nejaké tie kvality a ciele možno tých tímov, že najhoršia sezóna pre United je 14. miesto a najhoršia pre City môže byť 4. 5. miesto. Potom sme tam vlastne videli zápas, ktorý už podľa mňa absolútne definitívne spečatil to, že Liverpool bude majstrom. Áno. Aj keď to samozrejme veľa ľudí tak nejak očakáva už toho, tak proste myslím si, že absolútnu bodku za tým dal Arsenal, kedy remizovali s Brentfordom 1-1 a tam si myslím, že už je práve hotovo. Zápas som teda nevidel, bol tam neuznaný gól Kierana Tierneyho, ale Arsenal teda opäť v lige stratil a idú na tú ligu majstrov sústredia, už to je vidieť. Pomerne často, predsa len uvidíme, každopádne Premier League už myslím si, že celkom jasne bude patriť v tejto sezóne Liverpoolu a celkom zaslúžene bude patriť. Bohužiaľ, čo bolo vlastne ešte dosť zaujímavé bolo, že v zápase Southamptonu s Aston Villou vlastne Marco Asensio dvakrát zahodil penáltu, čo tak sa nevidí tak často. Takže taký deň vôbec pre Marca Asensia. No a čo sa dialo vlastne v nedeľu v Premier League, tam boli zaujímavé zápasy. Veľmi zaujímavé. Najviac tam asi upútal samozrejme zápas Newcastle s Manchester United a tomu ešte potom sa budem ja nejak vyjadrovať. Tomu sa vyjadriš ty, ako fanúšik Manchester United teda? Aký máš to názor? To by som ešte dal potom. Každopádne Chelsea opäť stratila
fakt formu moc nemá. Veľa ľudí hovorí, že Enzo Maresca by už mal ísť preč z pozície hlavného trénera Chelsea. Zápasy Chelsea tejto sezóne moc nevidel, takže ich nejakú tú hernú tvár nejak moc neviem posúdiť, ale minimálne viem posúdiť to, ako hrajú výsledkovo a ich forma v lige vôbec nie je ideálna. Remíza s Ipswichom pri všetkej úcte k Ipswichu, tak Chelsea by ich mala porážať. V tejto sezóne proti ním získali iba bod. No. Potom samozrejme tam je prehra s Arsenalom, remíza s Brentfordom a celkovo proste, ako bola Chelsea na jeseň druhá, tak je teraz 6, má rovnako bodov ako Aston Villa, ktorá ju teda môže predbehnúť a bude mať ešte čo robiť, ak sa chce dostať do Ligy majstrov. Bol tam samozrejme zápas, ktorý zvládol Liverpool s West Hamom. Jednoznačne. Virgil van Dijk v 89. minúte. No a keď sme už pri tom Liverpoole a pri Van Dijkovi, tak vlastne spolu so Salahom obaja predĺžili teda zmluvy. Neviem, či teda Van Dijk oficiálne, ale Mohamed Salah na 2 roky vraj. Teda zostane v Liverpoole aspoň ďalšie 2 sezóny, aspoň teda predĺžil zmluvu. Takže pre Liverpool jedine dobre. Výborné to je pre nich, určite. A takisto vlastne sa im to rovno vypláca, pretože Mohamed Salah sa cez víkend stal hráčom, ktorý sa podieľal na najviac góloch od založenia, myslím, že 38 zápasovej Premier League, takže aj takéto rekordy už prekonáva Mohamed Salah. No a z hľadiska toho boja o zlatú loptu je to pre neho obrovská škoda, že vypadli z Ligy majstrov. Že sa Liverpoolu nepodarili tie ostatné súťaže. Ale takisto treba uznať, že Salah má sa famoznú sezónu a to už nezmení. Myslím si, že absolútne nič. A takisto podpísanie Van Dijka vlastne to na ďalšie 2 roky, ktoré neviem, kľúčový hráči. Tak je to líder obrany, kapitán týmu a pre Liverpool takisto veľmi dobrá správa, že Virgil van Dijk teda bude zostávať v Liverpoole ďalšie 2 sezóny zrejme. Potom tam bol vlastne zápas, ktorý opäť Tottenham prehral. No. A Tottenham dostal od Wolverhamptonu 4. Je cooked, poviem to takto, už to musím tak povedať, Tottenham je cooked. Sú na 15. mieste tabulky, bod za Manchester United, takže táto sezóna je naozaj stratená. Ako Anže Postecoglou hovoril, že vždy vyhráva v druhej sezóne trofeje. No. Jedinú šancu majú ešte samozrejme v Európskej lige, kde ich čaká náročná odveta proti Frankfurtu, kedy remizovali 1-1, takže uvidíme, ako sa to ešte pre Tottenham vyvinie. Premier League si myslím, že ale stratená už aj z hľadiska tej kvalifikácie do Európy je pre nich už, myslím si, že absolútne stratená. A to isté asi aj pre United. Zápas Manchester United, ktorý by som vlastne to vyjadrenie k tomu zápasu by som tak nejak spojil s tým k tomu zápasu s Lyonom. No toto si už ty musíš. Keďže sleduje meno Manchester United. Ja som s Lyonom videl od nejakej 20. minúty, alebo nie som si tak presne istý. Každopádne určite som videl hrúbku Andreho Onanu. Veľa ľudí hovorí, že to nebola jeho chyba, ja si ale myslím, že takéto strely by Onana mal chytať a prvý gól bol podľa mňa práve Onanov. Takže prvý polčas neviem moc komentovať tú hernú tvár, ale Lyon vyzeral, takže proste si za tým išli v prvom počase viacej a boli lepší ako United. Ale nakoniec teda už sa tam tak nejak proste United zobudil ku koncu polčasu, boli tam nejaké možnosti a vlastne prišiel aj gól, kedy to tam bola taká nejaká karma pre fanúšikov Lyonu, ktorí
vlastne Fernandešovi svietili do očí pred rozohrávkou priameho kopu, z ktorého hneď potom skoroval prvýkrát za Manchester United len Joro, ktorý v tom zápase predvedol celkom fajn výkon. No, v druhom polčase to bola, ale myslím si, že už trošičku lepšia situácia pre Lyon, pretože hrali podľa mňa o niečo lepšie ako Manchester United, minimálne čo sa týka vytvárania si nejakých šancí, pretože tých mal podľa mňa Lyon viacej. Našťastie pre United sa im ich nedarilo využívať, či už to bol Lacazette, ktorý tam mal obrovskú možnosť, Tolisso, a potom prišla opäť geniálna situácia Bruno Fernandes a krásny center na Zirkzího, ktorý ukázal to, že vlastne proste dokázal to tvrdenie, ktoré ja teda hovorím, že proste ja Joshuovi Zirkzím vidím oveľa väčší potenciál ako Rasmusovi a Hojlundovi. Myslím si, že je kvalitnejším hráčom a ak bude teda jeden z nich v lete odchádzať z klubu, tak si myslím, že by to mal byť Rasmus. No a vlastne bohužiaľ to teda United nedokázal dotiahnuť do úspešného konca, pretože tam bola strela, ktorú Onana nezalepil a potom už Šerky tú loptu jednoducho dorazil do brány a mohol tak robiť vlastne, pretože sa tam zabudol Diogo Dalot a v tom prípade sa nemohlo jednať o offside. No a ten zápas proti Newcastle, no prvý polčas opäť, ja som prvý polčas nevidel, takže nemôžem hodnotiť hernú tvár, ale čo som teda počul, tak v prvom polčase United nevyzeral tak zle. Skončil sa vlastne s výsledkom 1-1 ten prvý polčas, kedy strelil gól Sandro Tonali. Celkom pekný gól, aj keď si myslím, že Lindelof tam mal Isaka dostúpiť už keď si prebral tú loptu. Ale Isak to spravil veľmi dobre a pekná asistencia pre neho na gól Sandra Tonaliho, ktorý to takisto veľmi dobre zakončil. Pekný gól dal ale aj United, kedy dobrú prácu predvedol Manuel Ugarte a Diogo Dalot potom vyviezol tú loptu, v správnom momente to prihal Garnačovi a ten nie je úplne z jednoduché pozície a z jednoduchého proste to zakončenie nebolo jednoduché, Garnačo to ale vyriešil veľmi dobre, takže tu plusové body pre Garnača opäť tak nejak dokázal nakloniť k tým aj dobrým streleckým výkonom, no ale teda druhý polčas bol zo strany Manchester United aspoň podľa mňa veľmi zlý, aj keď to štatisticky tak nevyzerá, tak strel vlastne mali oba týmy rovnako, ale góly padali po absolútnych hrúbkach, či to bol tretí gól, kedy spravil chybu Mazraoui a podľa mňa aj Eriksen, že neprerušil tú akciu možno nejakým faulom. A pri štvrtom góle bola samozrejme jasná chyba Altaja Vajndíra. Opäť sa ukazuje, že jednoducho on nie je spása pre Manchester United. A aj keď vychytal dobré penalty proti Arsenalu, tak proste nie je spása. A ľudia, ktorí ho tak videli, tak si myslím, že už si to, dúfam, aspoň nemyslia. Druhý gól Newcastle, po tom, čo tam vlastne ešte dal Harvey Barnes, ten bol veľmi pekný. Mne sa osobne veľmi páčil, kedy Livramento vlastne naservíroval loptu na Martyho a ten veľmi dobre ju poslal vlastne na Barnesa. Ten už absolútne bez problémov dokázal skórovať, ale United naozaj robili množstvo individuálnych chýb a nielen tie, ktoré vedli ku gólu, ale naozaj aj druhý polčas nevyzeral vôbec dobre. Čo ešte vlastne sa stalo tak nejak pre United zlým je to, že sa zranil Joshua Zirkzee, nevyzeralo to dobre a vyzerá, že ho niečo teda pichlo zadnou stiahnu svale. Je možné, že bude chýbať do konca sezóny, čo dúfam, že nie. Ale tak
aj také veci sa stávajú. Zirkzee tam má vlastne ešte jednu veľmi peknú akciu s Fernandešom, to by som veľmi pochválil v prvom polčase. Ale Newcastle mohol hrať na pol plyn a aj tak dokázali zvíťaziť. Takže Asi tak teda ja osobne k myslím. tomu Unitedu, aby som sa posunul ďalej, asi už, lebo nás čas tlačí. Toľko asi tomu, ja už viac nemám Manchester. No, tak ešte poďme si do Španielska, nebudeme to, lebo nás tlačí čas, dneska máme trocha technické problémy. Tak poď sa vyjadriť k tej červenej karte Mbappého v Španielsku. Tak myslím si, že sa zhodneme v tom, že aj keď to bol zrejme nechcený zákrok, tak bol Zaslúžená červená. absolútne správne ohodnotený a červená karta pre Mbappého myslím si, že absolútne na mieste. Čo je ale pre Real dobre je, že dokázali ten zápas zvládnuť a dokázali zásluhou Kamavingovho gólu vlastne vyhrať. Takže ešte sa stále tak nejak držia v tom boji o ten titul. Ale ako hovorím, červená karta pre Mbappého si myslím, že je absolútne jasná, absolútne na mieste. Takže toľko asi k tomu. No a ideme na tie šípky teda? Môžeme, myslím si, že prejsť rovno na tie šípky. Tak poďme na to. Kde vlastne bola noc v Manchesteri a bola veľmi zaujímavá. Videli sme aj Nine-Darter. Udialo sa veľa zaujímavých vecí. Potom tam vlastne teda bol zápas Littlera s Priceom, ten som ja nevidel, takže k tomu máš asi niečo ty? Mám. Videli sme Nine-Darterové zatvorenie od Kevina Pricea v Manchesteri. No a zaujímavosťou je, že aj pred rokom v Manchesteri zavrel Nine-Darterom Gavin Price proti Michaelovi Smithovi v Premier League. No a Espinal vyhral túto noc, teda doma v Manchesteri. A to je k šípkam asi všetko, ja by som povedal. A poďme si ešte poď. Ja by som ešte veľmi vyzdvihol výkon Luka Humphriesa a hlavne v prvom zápase vo štvrťfinále proti Buntingovi, pretože tam hral s priemerom 118,4, čo je, myslím, že tretí najlepší priemer v histórii Premier League. A celkovo Humphries na túto noc fakt veľmi dobre. On tam vo finále vlastne mal možnosť vyrovnať na 5-5, ale tesne netrafil Bull po tom, čo išiel zatvárať 170. Ale asi sme to viacerí Espinalovi prijali, predsa len hral doma a je to taký, podľa mňa ako Bunting, favorit divákov a zaslúžené víťazstvo na Espinola. Áno. Tak ak to je všetko, tak si asi poďme natipovať zápasy teda. Ja by som začal asi teda derby. Trnava Slovan. No... Začni. Ja mám začať, tak by som povedal, že vyhrá Trnavy 2-1 a budem optimista, Trnava postupí na penalty. No tak ty si mi to nie že ukradol, ale ja si myslím, že Trnava vyhrá 1-0 doma a postupí podľa mňa buď po penáltach alebo po predĺžení a bude to niečo ako v finále teda slovenského pohára, podľa mňa Trnava postupí do Dunajskej Stredy teda na finále. OK. Tak Liga majstrov, no ešte počuješ, tam máme vlastne druhý Slovnaft Cup, Bystrica Ružomberok. Zápas skončil 2-1 Ružomberok, tak poď prvý. Ja typujem Banská Bystrica, víťazstvo 2-0 pre Banskú Bystricu, áno. Ja si myslím, že Ružomberok to zvládne a v finále sa bude opakovať minulého roka a Ružomberok vyhrá 2-1, podľa mňa v Bystrici. OK. Poďme asi na tú Ligu majstrov. Takže Aston Villa Paríž je prvý zápas. No, 1-1. 1-0 Villa. OK. Potom Dortmund Barca. 0-2.
0-3. Alebo ja zmením, počkaj, 1-2. 1-2? Mu aspoň jeden gól. OK. Aspoň jeden gól nech dajú OK. fanúšik. Tých majú dobrých. Inter Bayern. No, podľa mňa je typ dobrý 1-1. Tiež 1-1 si myslím, že to bude. Real Arsenal. Typujem 3-1. 3-1 až takto? Výhru Realu. Ja si myslím, že Arsenal prehrá. Ale nie 3-1, ale 2-1. Ja nebudem, že 2-1. OK. No, Potom tam... Európsku ligu ešte. To máme asi Frankfurt, Tottenham by som išiel. No, tak to je teda. taký dosť 50-50 zápas, Dosť, ale ja by som možno povedal, že remíza, alebo nie, rovno by som povedal, že Frankfurt vyhrá 2-1. Ja typujem, že Frankfurt zničí doma Tottenham 3-1. OK. United Lyon. No tak poď, ukáž sa, čo povieš. No, tá odveta bude dosť ťažká proti Lyonu, pretože ty si rozhodne za tým idú, ale tak ja ako fanúšik budem optimista a poviem, že United postúpi výsledkom 2-1 po predĺžení. Fúha, tak ja si myslím, že bude predĺženie, určite, ale podľa mňa to pôjde až na penalty, kde Lyon postupí. Mám taký divný pocit z toho. OK. No a máme tam ešte asi iba Slovensku, si natypujeme ligu cez víkend. Tam sa hrá... Derby tam máme, ale tak prvý zápas začíname od Brezova Žilina. No, 1-3. Fú, až takto? Podľa mňa 1-1, ja si myslím, že si Žilina zaváha. OK. Derby si necháme nakoniec. Michalovce Trenčín. OK. 2-0. Alebo nie, 2-1. Aha, 2-1, sme sa zhodli. Skalica Ruža. 1-0. 1-2 pre Ružomberok. Dac Košice. Dac Košice. 1, alebo nie, 2-2. Tak je v Košiciach. 0-0. Bystrica Komárno. Bystrica Komárno, verím, že Bystrica by to mohla zvládnuť výsledkom 2-0. Franc Straka, podľa mňa 3-0 Bystrica. OK, a teda derby? Trnava hra doma. O 9:00 večer. Ja typujem buď remízu, alebo prehru. Budem optimista a poviem 2-1 pre Trnavu. Bodaj by, ale podľa mňa X2. Ja typujem takto X2, čiže buď Trnava remizuje alebo prehrá. 1-0 alebo 1-1 to skončí. OK. To by bolo asi všetko. Odtiaľto, či ešte Premier League ideme? Tak poďme na Premier League. No, pozrel by som, čo sa hrá v Premier League, ale tam sú vlastne zápasy, neviem nejak moc. Je tam najzaujímavejší asi Aston Villa Newcastle. No, tak to bude svoj Ligu majstrov. A tam by som typol napríklad ja výhru Newcastle 1-2. Ja alebo myslím, nie, 1-2. No. 2-2. Ja si myslím, že to bude 0-1 pre Newcastle. OK. To by... A ešte vlastne sme zabudli na šípky, ktoré sa hrajú vo štvrtok a tie sa hrajú v Rotterdame. Vlastne preto tam bude začiatok o 19. O 19:15 bude začiatok vlastne hodinu skôr a... To je dobré. Je tam vlastne taký pavúk, že budú v semifinále zrejme teda Littler s Kervenom a Espinol asi s Humphreysom. Každopádne ja
budem optimista a poviem, že Cross vyhrá. Celú noc, áno? Celú noc. Budem dúfať, že nejako porazí Littlera. Ja si myslím, že MVG toto má, to klepne a teda. No, ten bude mať veľkú výhodu domáceho prostredia, to je pravda. To bude atmosféra. Takže, podobne ako v Newcastle s Dobím, v Cardiffe s Priceom. Áno. A v Manchesteri samozrejme Littler Espinol, takže tak. toľko asi k dnešku. Ja by som to asi tuto ukončil už. Ďakujeme teda za počúvanie. Majte sa a čaute.